61-ročného muža brutálne prepadli vo vlastnom dome dvaja lupiči súrodenci. Dobili ho do bezvedomia a ukradli mu dôchodok. Štefanovi dokonca na rany, ktoré mu spôsobili, nasypali soľ. Do domu 61-ročného muža dvaja bratia vtrhli okolo polnoci. On práve pozeral televízor a zobudil sa na buchot. Rozbili okienko, znútra si otvorili kľúčom a chceli ísť donútra. Potom sa asi zľakol, zatvoril dvere a oni mu tam obchali také palice, aby nemohol zatvoriť. Na invalidného dôchodcu sa Rómovia vrhli, zhodili ho na zem a bili hlava nehlava. Proti dvom lupičom však nemal šancu. Jeden si mu sadol akože na chrbát, mlátil ho do hlavy a druhý ho z boku kopal do rebier. V jednom momente napadnutý Štefan na zemi nahmatal nožnice a jedného z páchateľov povrchovo poškriabal. Ubrániť sa mu ale nepodarilo. Jeden stále kričal na druhého, že zabij ho, zabij ho, zabij ho. Ale oni ho tu potom nechali ležať, lebo už bol odpadnutý, akože stratil vedomie. To však nebolo všetko. Štefan nehybne ležal na zemi a muži v šialenom útoku pokračovali. Otec hovoril, že si len pamätá, že ho potom asi 30 litrov kanistrov, čo tu má vody, obliali a celého ho zasolili solou. Muž sa z bezvedomia prebral až na druhý deň, dokázal však ešte sadnúť na autobus a ísť k dcére. 3 hodiny mu to trvalo, kým sa obliekol a celý takýto dolámaný išiel autobusom k nám. Lupičov policajti vypátrali a skončili v cele. Z domu ukradli peňaženku s vyše 200 eurami a náramkové hodiny. Zbitý dôchodca sa z ťažkých zranení bude liečiť niekoľko týždňov. Do vlastného domu sa však bojí aj vrátiť. Podliatiny má okolo očí, po celom tele. Má zlomených 6 rebier. Policajná vyšetrovateľka obvinila zo zločinu lúpeže a príčinu porušovania domovej slobody 36-ročného Viliama a 29-ročného Jozefa z obce Veľký Ďur. Diana Pavlisová, televízia JOJ.